čínska kapusta rastie tak, že ju musia obývať také tie mačky, čo sú aj v čínskych reštauráciách. Sa volajú, že čínske mačky asi. A stráži ich aj čínsky drak, lebo pestovať čínsku kapustu nie je len tak. Naučte deti, ako naozaj rastú. Za každých 20 eur nákupu získate jeden balíček na pestovanie rastlinky. Vyzbierajte všetkých 20 balíčkov a vysaďte si svoju malú záhradku v pestovateľskom podnose iba za 2,99. Kaufland, dobrý týždeň.